Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu, na mojom kanáli Kryptoinvest. Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude menší update okolo Bitcoinu, keďže sa nám tam dejú nejaké veci, máme tu už aj nejaké signály. Zatiaľ teda vyzerá to tak, že je to menší fake, ale len aby ste vedeli o dáta, ktoré nám poukazujú na market. Pozrieme sa aj na dolárový index, aj na iné veci, čiže to všetko môže ovplyvniť market. Ak dnes budeme mať takú múku, ako máme kompletne celý týždeň, tak nebudem robiť live stream, lebo zbytočne, spravím skôr video. Čiže určite dám o tom vedieť na mojom Twitteri, či bude livestream alebo nebude livestream. Ak nebude livestream, ďalší livestream si spravíme až v pondelok, pre patronov bude ešte v nedeľu, čiže dúfam, že ten market sa niekde rozbehne, mne je to úplne jedno kde, už som bol dneska nadšený, že prelomíme tú supportovú zónu a zatiaľ teda sme dostali vykúpenie na markete, kedy stále si udržíme tú hodnotu 28 tisíc dolárov toho supportu, 28-29 tisíc dolárov, čiže dnes sa pozrieme práve na tieto veci. Stiahol som si vďaka Mackovi, stiahol som si celkovo zaujímavú aplikáciu. Ja už som vedel o nej predtým, len nejako mi nefungovala a to je práve od jedného českého tvorcu Matesa Twitoši. Twitoši, ops, neviem, či to vidno. Zameraj sa na to. Viete si to prepojiť s Twitterom a viete si tam dostávať nejaké odmeny, zaujímavé odmeny, aj nejaké satoši za vaše posty na Twitteri, čiže určite tí, čo ste na Twitteri, neváhajte, príďte ma určite sledovať a takisto si nainštalujte Twitoši, Matez má o tom video, čiže nejdem ukradnúť content, určite choďte na Matez Crypto, alebo nejako takto sa to volá, neviem, ja celkovo jeho kanál nesledujem, ale určite si ho odsledujte a pozrite sa aj na ten progres, ktorý sa tam deje. Dobre, poďme teda najprv na tie najdôležitejšie veci a to dôležitou vecou je majstrovstvá sveta v hokeji, kedy Nemcom Češi nakladáte 3 kúsky, čiže Česko, Nemecko zatiaľ teda 3-0, je tam prestávka a mám taký pocit, že Češi budú postupovať ďalej a takisto aj Švédi, vyzerá to tak, že rozkopú totálne Kanadu, Švajčiari, mám taký pocit, že takisto naložia Amerike, aj keď Amerika vie hrať trošička proti Švajčiarsku, ale Švajčiarsko, hej, si to celkovo zaslúži tú dlhú dobu, aby teda postúpilo Slovensko. Fínsko. Veľmi by som chcel, aby sme my rozkopali Fínov, ale keďže sú doma a keďže majú taký, hej, keďže hrajú taký hokej, ako hrajú, tak sú tam veľmi, veľmi malé predpoklady, ale zase veľký úspech pre Slovákov, že sa dostali do 8 finále, čiže určite skvelá správa aj pre nás Češi. Už teraz vám gratulujem, lebo vyzerá to tak, že máte riadny náklad, Nemcom dávate, čo je celkovo dobrá správa. Dobre, poďme teda rovno na Bitcoin, čo sa týka Bitcoinu. Bitcoin nám zatiaľ teda sedí na hodnote 29 130 dolárov a zatiaľ odolal a dokonca sa vyšplhal z hodnoty 28 tisíc dolárov naspäť. Čiže ostáva nám ešte 9 hodín a 19 minút na to, aby sme uzatvorili túto danú sviečku. Ak zatvoríme túto danú sviečku a ďalšiu náhodou otvoríme pod hodnotou 28 tisíc dolárov, tak tam si ideme nájsť nové low a to nové low by nás celkovo malo hnať minimálne na hodnoty zhruba nejakých 26 tisíc 800 dolárov, po prípade až na hodnotu tú 22, ktorú teda čakáme. Prečo o tom rozprávam? Je hlavne to, že dostávame celkovo zaujímavý signál práve na ADX a po väčšine, lebo teraz máme menšie vykúpenie, hej, teraz ešte len tá sviečka nastala, ešte len teraz prišiel ten daný signál, na čo sa týka podľa stratégie, ak idete 3 supertrendy, tak tam ste vedeli vojsť do tradu už pri hodnote 29 450 dolárov alebo 500 dolárov, dával som to vedieť na Patreone, čiže tam to bol veľmi ľahký a jednoduchý trade, ja ho budem držať ten trade, hej, ja som vošiel vďaka tej mojej stratégii a ten trade budem držať, alebo teda stopku mám nastavenú na 29 850 dolárov skrz toho, že zase to bude testovanie prakticky tej 30-ky a 21-tky. Ak by náhodou sme prerazili túto danú hodnotu a začali zatvárať konečne nad 29 tisíc, nad 30 tisíc skôr, tak tam by mohol byť nejaký ten progres smerom hore. Ale zatiaľ to teda skôr vyzerá byť naladené negatívne, čiže je tu stále taký ten daný trojuholník, aj keď ja sa skôr teda budem spoliehať práve na 12 hodinovke na 21-tku a 30-ku. Čiže jednoznačne o to ADX nasmerované smerom hore na 20-kov, veľmi silný signál, medvede sa zobudzajú, sú nasmerované smerom hore, medvede bíci plne vo vyklesávaní, čiže aj napriek tomu, že táto sviečka je ešte stále zelená, dokázali sme sa vyškrabať z tej 28 tisícky, zatiaľ teda ultimátny signál ADX nám ukazuje, že proste vyzerá to tak, že majú oveľa viac navrh a oveľa väčšiu silu práve medvede. VT Cross nám naznačuje to isté, prakticky ďalšie vyklesávanie, to vyklesávanie by mohlo ísť na tej hodnoty až minus 50 bodov, čo sa týka
týka Stochastic RSI, tak Stochastic RSI je taký trošičku všelijaký, hej, skrz toho, že tu je aj malý volume, malý záujem, veľmi tesná range a zatiaľ teda RSI-ko s EMA-ko majú tú testovačku, ale zatiaľ to teda cross ešte nie je, stále v negatívnom teritoriu a Stochastic RSI, ako následne nastane nejaké odrazenie a nasmerovanie smerom dole, keďže zatiaľ sme nasmerovaní smerom dole, zatiaľ tu teda bude iba testovačka, tak to bude isté vyklesávanie. Zatiaľ teda ja sa skôr spolieham, že bude možno ďalšia testovačka tej 29 800 a možno ďalšie vyklesávanie. Zatiaľ, čo sa týka aj štvorhodinovky, aj štvorhodinovka je proste jednoznačne naladená a to všetko ukazuje, že sme naladení skôr bearish, čo je celkovo čudná vec. A prečo to je čudná vec? Je to hlavne skrz toho, že práve S&P 500, na ktorý sa hej, spoliehame, že tu je nejaká korelácia, tak práve tu tá korelácia nie je. Posledný týždeň fakt robíme presne opačné veci, čo robí S&P 500, čo je úplne najčudnejšie, je S&P 500 korelácia s dolárovým indexom. Čiže S&P 500 zatiaľ testuje tie hodnoty, ktoré sme očakávali a to je práve tá hodnota 21. Teda sme od nej tesne, ale tá 21 je na hodnote 4053 bodov. Zatiaľ teda S&P 500 sedí na hodnote 4039 bodov a poprípade môže si ísť otestovať až tú hodnotu 4126 bodov. Čo sa týka dolárového indexu, dolárový index má jednoznačne spomalenie, ak sa dostane nad hodnotu 102,75, tak následne by to malo byť nové old, alebo nový move, alebo nový pohyb práve pre dolárový index a to by ho mohlo vytiahnuť až na hodnoty nejakých 108-110 bodov. Čiže zatiaľ teda jednoznačné spomalenie. Ak príde ďalšie následné vyklesanie S&P 500, určite by mali ísť hore skrz toho, že proste je to takto poväčšine taká tá korelácia, negatívna korelácia, kedy S&P 500 stúpa, keď dolárový index lezie smerom dole. Bitcoin, uvidíme, hej, uvidíme. Zatiaľ teda, ako som hovoril, a takisto aj na daily, aj na 12 hodinovke, to vyzerá skôr negatívnejšie, aj napriek tomu, že to máme nejakú pozitívnejšiu sviečku, ale ja sa teda skôr pozerám na short a som už aj v shorte. Ako som hovoril, pôjdem vonku z toho daného shortu pri hodnote 29 800 dolárov, len ma trošičku naštvalo to, že využíval som práve túto danú hodnotu rezistencie, ktorú tu máme, tú 21 na shorty, kedy som mal odpredaje pri hodnote 29 000 dolárov a ja som to aj spomínal na video a následne tu nás som mohol mať oveľa lepší vstup, čiže vstúpil som trošička potom ďalej neskôr do toho daného tradu na hlavnom účte. Ale je tam ten short, hej, som tam prakticky nie od úplného píku, nie od úplne vyšperkovaná pozícia, ale zatiaľ ju teda držím, zatiaľ som ju teda nezatváral, nebral som take profit, lebo som očakával, že už príde nejaké zosypanie marketu, ale zatiaľ si musíme teda asi na to ešte počkať. Čiže drží nás zatiaľ táto hodnota, ale ako som hovoril, len také menšie upozornenie. Tie indikátory sú naladené negatívne aj na 4-hodinovke, aj na 2-hodinovke. Na 2-hodinovke máme trošička spomalenie. Na 45-minútovke stále je to pod kontrolou medveďov a nasmerované smerom hore, čiže možno sa to spamätá. Hej, presne tie dané levely. 29 600 až 20 až 30 000 dolárov, tam to môže byť nejaký menší fakeout a následné prerazenie, ale hej, je to, dneska je katastrofálny market. S&P robí úplne niečo iné ako Bitcoin, keďže Bitcoin bol vo vyklesávaní, S&P 500 teraz bude mať spomalenie a následne letí Bitcoin smerom hore. Čiže treba byť opatrný v tomto danom markete. Čo sa týka altcoinov, altcoiny na to takisto reagujú bláznivo a šialeno. Máme tu niektoré altcoiny, ktoré robia celkovo zaujímavé percentá, ale čo sa týka altcoin scény práve teraz, tak treba si dávať bacha, hej. Keďže tu vidíme obrovské vyklesávania, následne Bitcoin má takéto mierne zotavenie a okamžite na to reaguje kompletne každý jeden coin pozitívne. Čiže vidno, že aký ten market je zatiaľ teda slabúčky, preto ja práve chcem, aby sme vyšli z tohto daného teritoria a fakt, že je mi to úplne, ale že úplne jedno, ktorým smerom pôjdeme. Len nech proste vyjdeme z tej danej tesnej range, ktorú tu máme. Zatiaľ teda ja som porušil svoju stratégiu skrz nejakého hopia, že budem mať väčší trade, hej, a ako som vám rozprával, proste vyšiel som z tradu, následne som otvoril ďalší trade s tým, že mal som hopium, že prepadneme smerom dole. Zatiaľ ho teda stále ešte mám skrz indikátorov, skrz dát, ale vyzerá to tak, že sa budeme tu motať, plieskať a toto je katastrofa. Čiže asi toľko
toľko k tomu. Zatiaľ teda treba byť opatrný. Určite, hej, keď začneme zatvárať na 12 hodinovke, hlavne teda pod hodnotou 28 000 dolárov, že o 9 hodín budeme pod touto danou hodnotou, tak tam potom to vyklesávanie na 27. Uvidíme, že či nás udrží vôbec tá 27 a pozdral by som sa potom možno aj na nejaký menší preraz nižšie. Čiže zatiaľ, hej, toľko k tomu, chcel som len porozprávať o tom, že ADX nám naznačuje jednoznačný signál, aj keď zatiaľ sa teda držíme na nejakých hodnotách, ale ten signál môže trvať, hej, je to jednodňový, dvojdňový signál, čiže uvidíme, že či príde zosypanie marketu alebo nie. Zatiaľ vám prajem veľmi pekný deň, taký rýchly update a Češi, držte sa, Slováci takisto, vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.